Nazdar, to som zase ja Ulbrok s Brisingerom na hre Minecraft. Čo vidíte, je mapa z Wipeoutu, no niečo také súťaže, čo ideme vyhlasiť. Video, čo budú viacej podrobnosti, budú na našom spoločnom channeli Combat Games. Combat Games, dáme link do popisu. No, ten channel dáme do popisu. A toto je len taká krátka informačka, aby ste vedeli, že existuje taký channel, kde teraz budeme dávať v spolu videá, aby ste vedeli a Brisinger, chceš ísť von? Alebo sa za ním pozrieme pre istotu? Jop. Opatrne. Tak z tohoto videa to bude asi všetko, to taká informačka, aby ste vedeli a 20 sekundová, no. Proste iba o tom channeli, aby ste vedeli, že niečo také existuje. Na ten channel by ste mohli dať like, odber. A ja som si vás hodil, nazdar!